Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript a využívame pri tom stránku JavaScript Info. Čo robí jazyk JavaScript jedinečným? Sú to hlavne tieto tri veci. Plná integrácia s HTML a CSS. Jednoduché veci robí tento jazyk jednoducho. A tento jazyk je podporovaný všetkými hlavnými prehliadačmi a defaultne prednastavenie je povolený. Skombinovanie tieto tri veci existujú iba v JavaScripte a neexistujú v žiadnej inej browserovej technológii. To je to, čo robí JavaScript unikátnym. A preto je najviac rozšíreným jazykom, najviac rozšíreným nástrojom na vytváranie prihľadačových interfejsov. Keď sa plánujete naučiť novú technológiu, tak sa oplatí si overiť jej perspektívy. Pozrieme sa preto na moderné trendy, ktoré zahŕňajú nové jazyky a aj nové schopnosti prehľadačov. Jazyky nad JavaScriptom. Syntax JavaScriptu sa nehodí alebo nevyhovuje potrebám všetkých. Rôzni ľudia potrebujú rôzne funkcie. Toto sa dalo očakávať, pretože projekty a požiadavky sú samozrejme pre každého iné. Objavilo sa množstvo nových jazykov, ktoré sú transpilované, konvertované do JavaScriptu, skôr ako pobežia v prihľadači. Vďaka moderným nástrojom je táto transpilácia veľmi rýchla a transparentná, umožňujúca vývojárom programovať v inom jazyku a potom autokonvertovať na JavaScript pod kapotou. Príklady na takéto jazyky. CoffeeScript je syntaktický cukor pre JavaScript. Používa kratšiu syntax, umožňujúcu písať presnejší a jasnejší kód. Zvyčajne tento jazyk majú radi vývojári v Ruby. TypeScript je známy tým, že pridáva striktný datový typ, aby zjednodušil vývoj a podporoval komplexné systémy. Vyvíja ho Microsoft. A tento TypeScript sa oplatí naučiť, pretože ho používa napríklad framework Angular. Dart je samostatný jazyk, ktorý má svoj vlastný motor a beží mimo prostredia prehľadača, napríklad v mobilných aplikáciách. Vytvoril ho Google ako náhradu za JavaScript, ale momentálne stále musí byť transpilovaný do JavaScriptu, tak ako aj tieto zvyšné dva jazyky. Samozrejme, týchto jazykov je viacej. Zhrnutie. JavaScript bol pôvodne vytvorený ako jazyk pre prehľadač, ale v súčasnosti sa používa v rôznych prostrediach. V súčasnosti JavaScript má jedinečnú pozíciu ako jazyk prehľadača s plnou integráciou s HTML a CSS. Existuje viacero jazykov, ktoré sú transpilované do JavaScriptu. Každý tento jazyk má samozrejme určitú funkcionalitu, ktorú pridáva k tomu JavaScriptu. Oplatí sa na nich pozrieť, ale až vtedy, keď zvládnete JavaScript. Hlavne sa oplatí pozrieť na tieto prvé dva jazyky.